Toto je LP orchestra. Toto Peter Pišťanek, toto je naše obecenstvo, kameramani, štúdio, toto je MM Show. Toto bola naša úvodná inventúra. Je skvelé, že ste opäť usadli k obrazovkám, cené publikum. Týždeň sme sa na vás pripravovali, týždeň sa tešili, že opäť strávime spolu obvyklú hodinku, v ktorej vďaka aj tomuto prístroju vidíte nielen vy nás, ale aj my vás vďaka tomuto vynálezu, teda alebo aspoň plody vášho ducha v podobe nejakej tej vetičky, poznámočky, otázočky, ktorú nám venujete napriek tomu, že za to nesľubujeme nejaké vstupenky na akčný film, 1000 korunáčku, šiltovku s podpisom, tričko potraviny. S rukávom, potravinové bločky. Nie, viete, Ja to veľmi nemám rád, keď za všetko treba odmeňovať. Kamarátov, myslím si, sa nepatrí si kupovať. A mám dojem, že tu s nami sedia, či už tu, alebo tam práve takéto kamarátske spriaznené duše. Sme v priamom kontakte. Vďaka Petrovi Pišťankovi a adrese mmshow@stv.sk. na ktorú nám môžete posielať, ako som už hovoril, svoje vetičky, otázočky počas celej tejto hodinovej relácie priamo prenášanej, samozrejme. Ako vždy, zase mi prichodí na úm taká myšlienka vnúcujúca sa, či nemáme nejaké príliš veľké dlžoby voči našim písateľom, treba ešte spred týždňa rád vybavím, keby náhodou. Sú tu isté dlžoby už aj z toho dôvodu, že niektorí diváci nám píšu medzi jednotlivými vysielaniami. Áno, počas celého týždňa. Vy tu toľko sedíte, Peter? To nie, ale ja si ich prečítam, keď prídem do televízie. Ja aj to oni sa uchovajú. To sa neskazí. Sa uchovajú, neskazí sa to. Mm-hmm. Tuto napríklad nám diváčka Katka píše, že vážený pán Markovič, nemám možnosť poslať vám mail počas vašej relácie, tak vám ho posielam trochu neskôr. Ďakujeme. Ďalší? Chcem vám to nekončí sa ešte. Nie, chcem vám len povedať, že ste úplne fantastickí. Nenechám si uísť ani jednu vašu reláciu. Skladám pred vami klobúk. Ste vtipný, šarmantný, dobre vyzeráte. Dobre, ste proste jednička. Aha. S pozdravom vaša diváčka Katka. Ja len dúfam, že to nie je pani s poruchami zraku. Ale keďže skladá klobúk, to už nebude najmladšia pani. Potom tu máme Zigmunda Freuda. Takto sa predstavil. Zigmunda Freud? Ja poznám Zigmunda Hanzelku. Pane Markoviči, mohol rozum a chtíč zústať v opozícii natrvalo? Rozum a chtíč v opozícii natrvalo? To nemáte tam ľahšie otázky? Rozum a chtíč, pozrite sa, keď vydržíme my dvaja spolu. Áno. Rozum, chtič. A ako nám to ide? No neviem lepšiu odpoveď. Rýchlo ďalej. To je celé? Ešte tam máme niečo? No, je ich tu viac. Napríklad Tina píše. Pozdravujem vás. Už sa veľmi teším na dnešnú reláciu. Aj som sa kvôli vám okúpala. A teraz si hoviem pod perinou. Tina, ja tak som rád. Tu by ste celkom zapadli. Nie, že by tu neboli ostatní okúpaní. Ne, to ja myslím, že to z tej relácie priam cítiť, v akej forme sme tu. Viete, že mám dobrý pocit z toho, že nám nepíše hocikto, nejaký pakovia, čo teda v takých tých internetových diskusiách, kade, tade, nespočetných. Ja, podľa čoho to poznám, nehemží sa to tam tými pravopisnými chybami, pokiaľ teda môžem vidieť. A to je dneska už vzácny úkaz. Nehnevajte sa, učiteľ sa nezaprie. Pekná, takže čistá slovenčina alebo čistá, čeština. No. Tam ma zaujímalo, že teda vôbec, ako dnes priemerný Slovák, koľko tak trávi pri počítači, pri tom mailovaní a tak. Pán kolega, napríklad vy zvyknete ťukať a klikať? Zvyknem si sem tam zaťukať. A na čo tak viac, najviac využívate tú mašinu? No tak pozerám rôzne stránky, teda robím v počítačovej firme, takže pracovne. Počítačovej firme, aha. No, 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 no.
Dobre, na mojej ste už boli, hej? No, vaši som bol. No, boli ste, dobre. Treba tam ešte doťukať nejaké tie veci teda, ale... No áno, áno, samozrejme. Hlavne MM Show tam ešte chýba. Ale to je tak často, že človek, viete, nemá už pomaly kde tú hlavu skloniť medzi tým. Nie to ešte vyrobiť, voľačo. Mne, pardon, že odbočujem, pripomínajú mi takí tí vysedávači pred tým monitorom, viete koho? Tých takých starovekých šamanov, tých veštcov, jasnovidcov, teda, no oni nemali toto pochopiť, oni pozerali do sklenej gule, alebo do čoho, z čoho sa ešte... Tak napríklad na Čukotke Evenkovia veštili z pohľadu do sobieho zadku. Sledovali, pozerali do sobieho zadku, z toho vešteli budúcnosť. Podľa môjho názoru, vzhľadom na to, kam sa dnešná spoločnosť rúti, to bolo až veľmi veštecké. No, ja vám... No, nechcem to domýšľať, ale keďže u nás je s sobou riedko, no nechcem ani domyslieť, že kam pozerajú naši... ktorí to majú v náplni práce. Taký Nostradamus, neviem, to asi poznáte, dôverne známy. 500 rokov má nedávno. Nedožil, asi proste zlé stravovanie, alebo čo. Tak ten, prosím vás, on bol lekár, neviem, či to niekto vie. Liečil mor dokonca, s takými úspechmi sa nedozviete už nikde. Ale až potom prešiel na astrológiu. A on vám údajne, ja to tu mám poznamenané, nazeral do budúcnosti klasickou metódou, sústredene pozoroval hladinu vody v mosadznom kotlíku na trojnožke, až kým sa mu nezjavila budúcnosť. Poviem vám, ten musel mať čas. No nie, no na to treba jedine čas. Si predstavte, keď pozeráte, ja neviem, 6-7 hodín do vody, tak po tých 7 hodinách sa už vám tam musí pred tými očami niečo začať mariť. Pokiaľ teda nezblbnete úplne z tej budúcnosti, alebo čo tam, pokiaľ tá voda tam vôbec dovtedy vydrží. Teda neviem. No, ono, mám tu ešte poznamenané, že psychológ Elmar Gruber vydal obsažnú knihu nedávno o tejto dosť preceňovanej údajne historickej postave. Lebo že vraj nešlo nejaké nadprirodzené schopnosti tohoto. Kto vie, aké bol národnosti? Paľo? No, ja? Nie. Francúz to bol. A ja som si nemyslel, viete, tiež som si to vyčítal, Nostradamus, to je skôr také latinská národnosť, nie? By som povedal. Takže už ani tomuto veštcovi sa vraj nedá veriť. Čomu sa ešte vôbec dá? Vy veríte v nejaké také predpovede, Peter? Nejaké jasnovidectvá, horoskopy aspoň? Ja verím prakticky všetkému s výnimkou horoskopov, pretože tie mi nikdy nevyšli. Vždy to vychádzalo naopak. Vy ste aký zver v tom zver horoskopu? Hovoria, že bík. Pík? Vy tomu, ani tomu neveríte? Tomu verím, veď na to aj vyzerám. Prosím vás. No tak na pannu určite nie, to je pravda. Ale niekedy zdanie klame, viete? No čo ešte, diváci chvália nás ďalej. Chodí nám to stále? To nám naskakujú ďalšie a ďalšie? Naskakujú stále, ale stačíme to spracovávať teraz. Pozrite, teraz prišiel asi 8, vážení. Bum. 8 minút, za minútu... 11. 11, z toho 4 majdúmy. Ale nie všetci píšu maily. Niektorí dokonca ešte stále píšu klasické listy. Tento list nám poslal ústredný riaditeľ Slovenskej televízie. Teda nie, že by ho on napísal. On nám ho preposlal, pretože prišiel jemu. A tuto je jedno... Časť toho textu sa týka aj nás. Teda nás dvoch. Áno. Zaujalo nás tiež tanečné extempore účinkujúcich. To sa týkalo našej tanečnej scény s pánom Dudíkom sprednedávna. Pripomenulo nám epochálne multikultúrne tanečné stretnutie indiánskeho medicínmana Malého medveďa. To asi píše o vás. S rituálnym tanečníkom kultu Šachsej Vachsej pod vplyvom domorodých chemikálií. To ste vy, hej? Práve pri pozeraní tancujúceho protagonistu MM Show a jeho pomocníka som definitívne pochopil, čo to je pohybový talent. Aha. A tiež, čo je jeho úplná absencia. S pozdravom, František Morávek. Mm,
ja neviem, či je to hodnotenie zo strany našich divákov, alebo škodoradosť. Ja myslím si, že je dôležité vedieť si vybrať patričný význam z toho. No veď ono v podstate naozaj sme vtedy, pokiaľ sa dobre pamätám, Peter, podporte ma, vtedy siahli na dno svojich, alebo kam sme to už siahli. Ale ja som ešte nejakú rezervu mal. Hey. Ale neukazoval som ju, lebo človek by sa nemal hneď so všetkým. No tak... ste si všimli, už nemám tú lampu, takú modernú svietiacu. No ten človek, čo sa na mňa cez tú kameru pozerá, tak ten už minule povedal, že stále mu zavadziam, toto nemá rád, keď to robím, viete to? A keď tak odrazu vstanem, to nemajú rodiť, on nestihnú, viete? Nebojte sa, ja zase nie som až taký. On mi už zobral už minule, dal mi ju pod stôl a tam mi svietila na nohy, čo mi pripadalo zvlášť, ne? Že nohy nemám až také výstavné, tak som mu dal tam a teraz tak nemám tu. Peter, vy okamžite prosím vás, mailujte všetkým divákom, nech napíšu, čo si teraz sem mám dať, že tu skoro nemám, máme čaj, ale máme anglicky, pokiaľ sa to smie hovoriť, že nerobím anglickú reklamu. Nejakú? Pokiaľ nie je americky, tak to môžeme. Nie, no. A pozor ešte, a to aj sa týka možno našich hostí, toto do zákulisia nevidno, máme tu aj citrón. Trubkár, haló. To je vec. On vraj potom nemôže trúbiť a ja vyniknem, viete? No, takže teraz myslím si, hodila sa mi tá poznámka o tom našom tanečnom výkone. To bol skvostný tanec, chvíľami teda. No, išiel do záveru, do zvučky, takže nebolo vidno jeho celé vyznenie. Ale inšpirovalo to. My s Petrom sme si povedali, nehodláme zastať na mieste, mienime sa zdokonaľovať a ten talent treba podchytiť, pokiaľ tam nejaký je. A ten my máme. No. A tak sme využili príležitosť a pozvali sme odborníka. Naše pozvanie prijal známy choreograf, režisér a tanečník Ján Ďurovčík. Môžem čerpnúť trošku anglického? Budem poctený. Prijali ste pozvanie do programu... Môžete zdať aj citrón, ale len keď netrúbi. Oprkal by som. Áno, iste. Do programu, ktorý vytrvalo, by som povedal, až zanovito predstavuje ľudí na Slovensku, čo voľa, čo už dokázali a preto im treba, ako už je na Slovensku zvykom, závidieť. V našom rozhovore už len objasníme, že prečo. Súhlasíte? Pokúste sa. No, ja vás samozrejme sledujem nejaký ten čas, kde čo ste už spáchali a nebolo toho málo, ale už potom ohlase v Japonsku sme si s Petrom povedali, že to už nemôžeme ďalej ako nechať bokom. Ono, my dvaja s Petrom tiež tak trošku tanečníci. Sme vaše kvality nemohli ďalej tajiť obecenstvu. To ste tam boli v tom Japonsku, myslím, s vtákom ohnívákom, ktorý už je tu roky odskúšaný, však? No, je to 6 rokov, čo som vypustil vtáka. No, áno. Na obežnú dráhu, myslel pán Ďurovčík, samozrejme. Čo na tom tých Japoncov tak najviac uchvátilo? Okrem toho, že boli prekvapení, že sám majster vôbec nesedí v hľadisku, ale v zákulisí s pohárom whisky, čo oni ešte vôbec nevedia, oni sake a tak. Však... Ale ste pripravení. Ako no, no iste. To ani neviete, že som tam bol. No hovorte. No, čo ich tam tak najviac chytilo na ich, aspoň si teda myslím, alebo tak budem vychádzať z toho, čo vraveli. Teda po trase oni, tlmočník, ja a naspäť, lebo s nimi sa človek vzhľadom na ich absolútnu neangličnosť naschválne dohovorí, takže vraveli, že to slovanské, lebo ten vták ohnivák je taký o nás v gumákoch, je o nás pred takého toho obdobia, keď som ja bol ešte mladý, totality, a keď moja babka vstala, obula si gumáky a celý deň v nich chodila a dala si ich dole, až keď večer ľahla spať k detkovi. A vlastne o tom celom ten vták ohnivák je, čiže trošku sa tancuje v takom balet v netradičnej obuvi, tak asi to. A trošku expresie. Oni trošku teraz... Balet v gumáko. No. To by som chcel vidieť, tie špičky.
No tak nie sú, je tam aj pár tanečníkov, tých akože dobrých, ktorí robia akože normálne. To sú tí, ktorí lietajú. A potom sú tam takí, kde by som obstál, proste v tých gumákoch. To nie, ale kolega určite. No, nepovyšujte tú kolegu. Nie, lebo... Vy nepoznáte moje skryté tie, tam bodne tá váha. Váha je lepšia, keď je... Aha. Keď tak do zemi. Bolo by to ako v roli. Pointa by bola, že proste, že tá gumáka tlačí k zemi. No, že vraj po dvoch či koľkých klaňačkách sa dokonca z publika bravo ozývalo. Ako je po japonsky bravo? No, oni kričia bravo. Oni kričia bravo? Oni kričia bravo, alebo brávi, to je takéto talianské veľké. Aha. Oni to obkytkali z opery, že takto. To kto vie, či tam neboli nejaká talianská menšina, viete? Boli tam Európania. No, viete, za pár jenov zakričia. Však to ja poznám, však Japonci, čo posledne prevolávali nejak masovo, tak to bolo Tora pri útoku na Pearl Harbor. Neviem, ja to bolo teda riadne dávno. No, tak, bolo to, musím podotknúť, že u nich vôbec bravo, že sa ozve z hľadiska, tak je, upozorňovali nás, že to ani vôbec nečakáme, že niečo také, že proste... Že, oni sú konzervatívni dosť. Oni, a hlavne ten balet chápu vždycky ako staré umenie a že tam proste, že to sa tak... Musí takto. Áno. Takže oni už... No ozaj, ako sa to chápe, kde podľa toho? Ja viem teda už, že keď opera, tak Taliansko, hej, keď a tak ďalej. Ale keď balet, kde je taká najvhodnejšia krajina na balet? Už dnes už je to úplne jedno. Vôbec už je to nie, tak už globalizované, nikto ale myslím si, že ako celkovo proste to Japonsko tým, že oni kupujú celý svet, tak proste tam sa dá vidieť všetko, oni naozaj vidia všetko a sú nesmierne vzdelaní v oblasti tanca, umenia celkového a úplne jedno, či európskeho, amerického. Pozrite sa aj Japoncov. Počúvajte, chodili ste vôbec do tanečnej niekedy? Niečo? No podobné drevo ako ja a aha. Viete to? No však to bolo hrozné. Však, ja už neviem, čo vtedy som bol chorý, alebo neviem prečo. Nemali sme peniaze? No neviem, skrátka, nechodil som a dnes to nie je vidieť. No kde dnes potrebujete valčík, čača, alebo neviem, aké rytmy proste. Hej? A idete a ste tíger. Normálne. No nie. Nože, ale... ako je to v tom balete? Pravda to nie je až také pravidlo, že baleťákom sa ženy príliš nepáčia. To býva tak? No nie! Čo vy tak len pozorujete a tak? Ja si myslím, že takto. Že celkovo v umení tí ľudia sa to trošku menej boja povedať. Ale ja si myslím, že je to úplne adekvátne tomu, ako je v celom okolnom systéme a ľudia vo fabrike, lekári, filozofi, básnici. Ale ono, predsa len tí baleťáci trošku ako sa viac tak asi na seba pôsobí pozerajú. To, áno, neviem, či sa. Je to nejaký narcizizmus, ale keď ja viem, počas toho tréningu, neviem, 7-8 hodín na seba zízate do zrkadla, to z toho trošku zblbnúť musíte. Trošku švihne, no jasné, to človek akože proste to má taký ten narcizizmus, jasné, že človek sa potom obzerá, že či ten sval dobre došiel a všetky tie ostatné. No a tak to pozerám aj ja a nebaletím. Ja už pozerám len na to, že či proste to prevísa, hej? Takže hej. Proste... To je potom tá druhá fáza. Mne síce neprevísa, ale ani sval nedošiel. No, ono sa hovorí, že tá vaša originalita, osobnosť je dostatočne známa, ale dokonca nielen v tanci sa hovorí, že ako jediný máte na sídlisku, že dorobený balkón na... to je hovadina? Počkajte. No, mám. Áno? No vidíte to? No ale rozumiete... Človek nečaká, že pripravení ste aj v tejto oblasti. Na činžák dorobiť balkón, tak to už nový dom s balkónom stojí menej, nie? Ježiš. Nie je to celkom tak, ale... Na to ste macher, víte? Oni zabudli u mňa v Petržalke balkón urobiť. A mne sa to páčilo. A bolo to v záruke? No tak to by ste nepovedali. Som dorobil. Jasné. Som dorobil, ale pekný, murovaný, pekný. No pekne, murovaný, tak nebudete tam z lepenky predsa, nie? Tak samozrejme. Ono tu nie sú ani 2 týždne, ja sa vrátim k tomu, čo ste z toho Japonska prišli a vraj sa tam zase nejak chystáte s Rómeom a myslím, že aj s tou druhou. Julka. No, vždy mi tam ten Otello leze, neviem prečo. A myslíte si, že aj s touto tradičnou témou zase prekonáte očakávanie? No ináč by ste tam asi nešli, nie? Tak, my sme, tam ideme na pozvanie na jeden obrovský festival moderného umenia a ono to nejdeme robiť tradične. V divadle Arena to budeme hrať
Veľmi, veľmi, veľmi moderne. I keď je to zase tiež inscenácia, ktorá už dávno vznikla. Ono to chvíľu trvá. Robíte tiež asi 4 roky, alebo tak. Ono to chvíľu trvá, kým sa do toho Japonska ten signál donesie nejakým spôsobom. No isté, spôsobom. To je ďaleko. Ale je to úplne moderná inscenácia, dokonca s veľkými screenmi a je to mixáž hudby, spevu, tanca, filmu, všetko, všetko úplne dokopy. A to ich na tom zaujalo. Takže Aha. Je to trošku nové. Tak ich zase moderné. Máte na lopate, už vidím, ako zase vlastnoručne ulovenou rybou bude oslavovať svoj úspech. To tam teraz, takto, on tam machruje, rozumiete? Nie, že by si kúpil normálne kapra tu v Carrefour a dožil. Nie, on tam vlastnoručne. Ale keď si čítal, tak tam aj bola. A tí Japonci sú z toho úplne. No to bola večera s riaditeľkou Národného divadla v takej špeciálnej reštaurácii. Tak nebude riaditeľka. Tak jak my tu, tak tu čajík, tak tam si hádžete ryby z toho stola. Z akvária? No nie, tam je normálne. No taký, more máte uprostred reštaurácie. No malé more. Japonci malé. Všetko urobia, tak malé more. Taký morík malý. Malý morík. Mm. Malá šírava tam. No tak áno. Draždiačík. Taký. No tak tam máte proste niekde rybu samovraha, hej. Áno, teda dva týždne nejedla, tak proste hodí aj na pero, keby proste človek skočil. No už som to spomenul, že teda aký taký, nehovorím, že veľký, ale predsa len aký taký pohybový talent sme na sebe vypozorovali, aj my dvaja s Petrom. Hovorili o vás inak aj tam. V Japonsku? Hej, že či prídem aj s vami, sa pýtali. Nehovorte, že oni. Ja by som išiel do Japonska, pokojne. Ktorý, teda, Japonec vysloví Pišťanek? Nie, vám. Oni hovorili tí dvaja z MM Show. Aha, vidíte to? To ste povedali po vietnamsky, ale no nevadí. To je, hovorím, pred pár týždňami sme tu trošku ako sa rozvášnili s Mirkom Dudíkom na ľudovú nôtu. Vieme však, že rezervy sú, áno, a preto radi podstúpime nejaký ten, tak divne znie, rýchlo kurz. Dovolím si to povedať preto, lebo s pánom Ďuravčíkom, s mužom hovoríme, sme na to trošku pripravení. Nie ste pripravení na to, že naša kapela vám ponúkne z vlastných zásob nejaké tie rytmy, na ktoré by ste vy nás potom s Petrom mali naučiť nejakých zopár grifov, ktoré nás, nehovorím, že posunú na baletné pódia svetových majstrov, ale umožňa nám zamachrovať v hotelovom bare napríklad. Hej? Rozumiete, kde? Na juhovýchodnom Slovensku, alebo takže proste na západe, to je jedno proste. Kde sa naskytne ešte taký hotelový bar, že neskrachoval? Tak tomu pomôžeme. Ste pripravení? Áno. Ako vidíte, my s Petrom sme pripravení. To bolo dobre ukázať. Sem, na toto, tu zabrať, tu, áno? To sú tzv. Piškoty, tanečná cvička zvaná piškota. Áno, piškota. Pôsobiaca značne amatérsky na týchto nohách, no nič, pokúsime sa o niečo. No tak ja mám totiž plochú nohu, tá je ideálna do tohto. Ja mám vysoký nárad. Ja mám ploché, obidve. No, dvojplošník proste. Dobre, ale máte asi o 4 čísla väčšie tie cvičky, ak treba, ale nevadí. Áno. Na to, čo budeme robiť, stačí stať. Ja zahráte mi, čo budeme robiť, niečo? Kúsok. OK, máme. Páni, takže do barov, hej, aby ste boli. Takže poprosím takto ako. Nohy spolu. Trošku jemný podrek. Áno, dobre. Jemný podrek. Ruky trošku dopredu. Hej, ako budeme lúskať. Lúskam rád. A teraz pojeme bok na jednu stranu dvakrát, na druhú stranu dvakrát. Áno. Na jednu stranu dvakrát. To je celé? Na druhú. Nie. Princíp toho amerického toho pôsobenia spočíva v tom, že jazyk. Trošku na stranu. Jazyk, áno. Jak tesne po obesení, hej? A áno, oči áno. Zavreť. A je to, oči, hej? Názorne predvediem, sekundu, že. Mm-hmm. Ťažký čao. Ťažký profik, hej? Ja ako, jasné. Tak páni, ale pozor, musí dať mi naozaj jasné. Ruky, hlava, páni, ja. 5. A Peter, kúsok jazyka len. Stop! Prepáčte, však to za. Však môžeme, však to dnes aspoň trošku nezbude. Ja som išiel ďalej. Netleskajte hneď, keď sa pán Markovič pohne, proste. Pán Pišťanek v poriadku, pán Markovič je úplne mimo hudby. Viete čo, ten jazyk mi išiel tak na nervy. Ale totálne mimo hudby. Totálne. Pam. Ja nemôžem tacovať, keď jazyk mi tu mi ide slina. Nie, tiško, pracujeme. Ideme ešte raz, prosím. A pore je jazyk, oči.
si zavrieť oči. A zavrieš sa polza. No. To nebolo také ťažké. Nie. Tanec nie je ťažký, tanec je o výraze. My sme skončili a mne to teraz začalo chutiť. Páni, ale niečo vznešené. Nešlo by nejaký ten niečo vznešené? Toto nestačí? Tak skúste, čo dáte. Čajkovský. Páni, ideme. Bure. A ruky. A ruky a mávam. Mávam, páni, mávam, mávam. Točím sa. Točím, točím. Točím a klesám k zemi, klesám k zemi, k zemi, k zemi a umieram. Dámy a páni, mám taký dojem, že toto sú prvé príznaky vtáčej chrípky na Slovensku. To je vyššia hydina, to my sme hociaké vtáctvo zase. To je druhá vec. Zmluva, hej? Áno, poprosil by som vás. Ja počkajte, to je vaša zmluva? Moja zmluva. Aha, ja som myslel, že brigádujete. No práve som vám postavil televízny balet. Ale že zmluvy do Japonska. Aha. Nie, to je môj televízny balet. Ježišmaria, tie nuly nemôžu byť vpredu. Nie, v poriadku, takže ďakujem za... Áno, môj právnik sa vám ozve. Kláňačku ešte jednu, pane Klopov, kláňačku, jak v Japonsku. Bravý, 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 bravý. Vy tlieskate a on vám nadáva do bravou. To je tiež úroveň. Pán Ďurovčík, ja si myslím, že ste splnili, až dokonca predčili naše očakávania. Už vás na ceste na východ, po celej planete nemôže od tejto chvíli zaskočiť vôbec nič. Majte sa pekne, my vám ďakujeme. Viem, že vy nám tiež budete. My vás máme radi, majte nás... to je blbosť, počkajte. Skrátka, povedzte aj v tom Japonsku, aby nezabudli. Dobre, šťastnú cestu na východ, všetko dobré. Ďakujem. Viete, že by som hneď išiel s ním niekde, nie na východ, alebo hoci kam by som vycestoval, a to nie som kto vie, aký cestovateľ. Mne totiž hrozne ide na nervy toto tu, niečo myslíte, počasie. Hrozne, viete, no, človek, no, keď je zima, aká má byť v zime, to si človek zvykne. Niečo si oblečiete a idete ďalej životom, hej? Ale keď máte predovedom minus 4, po obede plus 15, potom 2 dní prší, tak to človekom zalomcuje. Rozumiete? Toto práve ráno vyjdete a potom prídete spotený s mokrým kožuchom, či čo to mám. Skrátka, ja neviem, my totiž sme malá krajina. My nemôžeme poručiť vietru, dešti, ako vravia, neviem prečo po česky, naši nevlastní ruskí bratia. Oni vedia teda normálne sa vyporiadať s počasím, zlikvidovať dážď. Dokázali to pri nedávnych oslavách 300. výročia Petrohradu. Sa narodil Petrohrad. Tam vám bola taká show, akú táto podivná krajina doteraz nezažila. 2500 údajne zábavných akcií. Tým sa to začínalo, končilo sa to medzinárodným summitom politikov zo všetkých možných krajín sveta. Baťuška Putin do svojho rodného mesta popozýval vyše 40 štátnikov, hovorím, z celej planéty. A nastalo teraz to, že sa zamračilo škaredo a dážď hrozil. Niče, voľa ruského človeka. Vyštartovali letecké nejaké zložky, pokropili, postriekali tam tie mraky nejakou gebuzinou a bolo po dažde, vážení, daňových poplatníkov ruských. Táto frajerina stála 26 miliónov rubľov. Vážený, toto u nás by už Fico dávno inicioval odvolanie vlády a možno aj meteorologického ústavu. A tam nič.
práve tam nič, život ide ďalej, však tie mraky zase padnú niekde inde, aj s tou chemikáliou samozrejme, aspoň vedia, že z čoho je tá chorobnosť. Ja, vidíte, a toto zase sa ja tu cítim tak, ako že tu dezinformujem. Čo je s tou chrypkou? Stále ako... Ja tu chodím stále tých baletných, jak idiot. Pozrite, čo vy máte na noc. Nie, no, ja som tu sľuboval, že chorobnosť bude stúpať a tak, a tu v obecnom svete to neprejavilo. Žiadne aspoň pri monitoroch tá epidémia už nejaká, je ich menej týchto? Nie, práve viac. A vysvetľujem si to tak, že možno ľudia sú chorí, sú doma, nemajú čo robiť, pozerajú na televízor a browzujú si internet a píšu maily. Takže sú chorí, predsa len nejaký títo. Čo píšu teraz? No, na výkony ešte nič, dúfam. Ja to poviem tak stručne, neviem, čím to je, pretože sa o politiku až tak veľmi nezaujímam, ale strašne veľa ľudí sa vás tu pýta, prečo nechcete kandidovať za prezidenta, že sa na vás spoliehali. Ja som predkonal Rudyho a ja ešte stále sa rozhodujem. Ja mám ešte o jeden termín viac. No, proste, u každého sa tá epidémia nejako ináč prejavuje. Ale predstavte si, čo sa týka chrípky, ja som myslel, že tu bude každé druhé, tretie sedadlo prázdne, a tu nič. Slovensko, malá krajina, s epidémiou sa vyrovnala. Len či to nie je iba taký nejaký mam a klam optický, zase navrhujem, pretože to mám pripravené, pozvať odborníka. Pozývam preto medzi nás pána doktora Pavla Maloviča. Vítajte, dajte si čajík tam, Ďurovčík nedopil, ale aj druhý si môžete, aj toto je váš, toto je váš, dobre? On bol v Ázii? On bol, ja som tu na ňo chrlil otázky, takže on asi nestihol, alebo mu nechutil, ale vám možno bude. Keď bol v Ázii, ja si dám radšej iné, čo keď náhodou. Dajte si samozrejme, no iste, iste, on tu sám nejakú vtáčiu chrípku, ale aj tak divne mával krídlami, no neviem, radšej si dajte zvláštny. Mám reklamáciu, pán doktor. Vy, doktori, sľubujete tú epidémiu a ja reku, vzrušo bude. A stále nič, tak nesplnili ste očakávania, aspoň teda moje. Čo s tým? No vzrušo bude, určite spoľahnite sa. Na čo? Všetko raz príde. Ono to vždy tak postupuje. Najprv je reklama na prevenciu, ľudia poslúchajú, dávajú si píchať rozličné injekcie, pijú vitaminové preparáty. Potom chvíľku je reklama na to, aby sa začali báť, že tá epidémia príde, a ona potom naozaj príde. Takže príde? To, určite, určite. A potom zasa odíde. Aha. Vy si sa dali očkovať? Nie. Vodu káže a Boh vie, čo chlastá. No nič. Vo svojej knižke Mlado až do staroby píšete. Zabudli sme, voľne parafrazujem, zabudli sme, že kuchyňa našich starých mám nikdy neprodukovala hamburgery. Pobláznení sme reklamou, takže zabúdame na vlastnú tvorbu a vlastné myslenie. Zabudli sme okrem iného, že nohy máme na chodenie. Naozaj sa tieto varovné signály nejak odrážajú na našom všeobecne zdravotnom stave, myslíte? Jasné, ale pozrite sa, že koľko ľudí vlastne ešte dokáže normálne chodiť. Keď sa pozriete, tak zoberieme to tak od tých, čo majú najväčšie možnosti. Všetci majú diaľkové ovládače, majú eskalátory aj doma, aj výťahy majú doma. Garáže majú presne pri vchode do domu. A potom tie autá majú na diaľkové ovládače, automatické prevodovky. Taký človek prejde za deň tých 300 krokov. Predstavte si 300 krokov. 300, to je dosť. A koľko by malo byť? No, jak Japonci hovoria, kde bol Ďurovčík, takže takých 7 kilometrov. To je takých tých 10 tisíc krokov. 10 tisíc krokov, lenže oni sú menšie, robia menšie kroky. Ja to zhandlujem na tých 5. No, dobré. 5 tisíc. No, dokiaľ aj to je dosť. To vy naozaj toľko prejdete, napríklad? Keď si to zmeriate, prejdem, každý deň prejdem tých... 7 kilometrov? No, prejdem. Peši? Peši. Lebo ja tiež, ale nie peši. Peši a rýchlo. Mm-hmm. Čo je potrebnejšie pre zdravý život? Skôr to stravovanie, alebo ten pohyb, alebo pod obojím teda asi? Pod obojím, to sú ako milenci. Strava miluje sa s pohybom a pohyb sa miluje so správnou stravou. Asi čo to tu čítam, že
Sexy, akože, tiež propagujete, pretože aj to je dobrá záležitosť. Je to zdravé. Zdravé to je? Je to veľmi zdravé. Aha. No škoda, že na to treba dvoch. No nič. Peter Lipa je tu reprezentantom mladých ľudí. Prepáči, že vás budím, Peťo. Už som bol hore. Ako vy sa staráte o svoje zdravie? Povedzte, ako a vaša generácia, ktorú reprezentujete. Čo naša robí? Generácia, nie je to vôbec nejaké dobré, väčšinou veľmi zlé, ale ja sa venujem zelenine. Zelenine sa venujete čo? Ako? Jete ju alebo pestujete? Jem. Dobre, lebo na centrálnom som vás nevidel, že by ste ponúkali karfioli, hej, alebo tak. No. Ale on to má v názve, takže on musí. Lipa, áno. To som už otcovi hovoril. Rekol, Peťa, tak som na teba myslel minule v tržnici. Mal som tam tetku, tam mala medy. Medíky všelijaké predávala a po jednom bolo napísané med s agátom a lipom. Áno. Tak rekol, aj som to tam hľadal. Dobre, pán doktor, všade počúvame, že sa hýbať treba, že športovať aspoň trošku a tak. A na druhej strane vám sledujem tu v poslednom čase, ľudia, trénovaní športovci, umierajú počas zápasu na ihrisku. Nie, tak nepreháňame to potom trošku? Tak s tým športom je to tak, že tak s autom. Kúpite si nové auto a myslíte si, že sa nič nemôže stať, tak ako je športovec mladý, myslí si, že nemôže nič stať sa. Príde minus 15 a naraz vám auto zastane a nejde. A teraz uvažujete, je nové, jak je to možné. No nedali ste si ho skontrolovať. Tak keď športovci sa nedávajú častejšie kontrolovať, ako im to prikáže zákon, ako vám káže garančka, keď si nedáte auto častejšie skontrolovať. Ale také špičkové kluby, ako je tá Benfica, ten Maďar, čo tam počúva, to neexistuje, aby nemali pravidelné prehliadky. Ale... Pravidelné máte raz. A potom myslíte, celý rok sa nemôže nič stať. Vyšportovaný no. Mladý človek, rozumiete? Ako viete, že bol vyšportovaný? No však to neubehá, však to ja by som prebehol raz to ihrisko a som na dôchodku. Tak on prebehol asi trikrát, lebo bol tam len 30 minút. Toto je to zvláštne. Aha. No ináč, toto sú hrozné veci, pretože tam sa práve ukazuje tá možno aj kvalita športových lekárov. Napríklad mne teraz jeden divák poslal veľmi zaujímavý filmík, krátky, o jednom, ja by som to nazval, adrenalinovom športe, ktorý sa pestuje v arabských krajinách. Ja by som si to teraz dovolil pustiť. Tam je to je práve ťažká úloha pre športového lekára po tomto výkone zasa toho športovca dať do poriadku. Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlattı. Başladı. Ste si všimli, ešte boli známky, ako pri krasokorčuľovaní za hodnotný, zrejme posledný športový výkon. No tak ale to je dobrý pacient, ten veľmi nepotrebuje lekára už. To bol psychiatrický pacient. Ja som dobre videl, to tam nebola voda, čo myslím? No nič. Nie, to nebola voda. No dobre, no, tak už aspoň viem, ako vyzerajú tí samovražední atentátnici. Počúvajte, a keď nemám, ešte mám taký, ponúka nám moderná doba aj riešenia, keď, nie že sa mi nechce, ale nemám čas vôbec nejako športovať, že vraj dostať, čo ja viem, taký opasoček, no, v podstate je to, aby aj muži mali vibrátorík, hej. Že v podstate to športuje za vás, za neuveriteľných len 5000 korún. Čo? To je fantastické. Berie vám to trošku ako máte, robotu, čo? Ako rád jete, alebo rád požívate s tými nástrojmi niečo, čo pred vami leží na tanieri? Sem tam, to treba, tak zase smrť hladom je hrozná. Tak ja rád požívam, ale bez nástrojov. A skúste si to vymeniť a dajte si pichnúť infúziu. To je asi taký rozdiel. Aha, takže tiež zostanete naživé, ale... Ale bohovečne... A narastie mi tam, kde si to dám? Presne na tom mieste vám niečo narastie. Otázka, že čo to bude. No, nepovie, ja mám experimentovať a čakať, čo mi ráno sa so strachom budiť. No, akurát.
A čo keď napríklad, keď je zima, a čo keď mrzne, to je zdravé? Moja stará mama hovorila, že keď som taký vyštípaný, že to je zdravé. To je výborné. A keď mne je zima, to sa mi nepáči. Viete, ako to robia Eskimáci? Dajú si kus slaniny a potom sa idú prechádzať, lebo ten tuk, ako sa roztápa, tak ich vyhrieva znútra a oni premôžu ten mráz. Takže medzi Eskimákmi málo vegetariánov tam, čo? Žiadne. Asi, žiadne. No. Pol dňa jedia slaninu, pol dňa pozerajú sobovi do zadku. No nič, tak... No nie, no tak čo majú robiť? Mráz je hrozná vec, teda. Ja som, užasol som, vážený, keď som tu mal taký výstrižok, ešte, akí sú ľudia vynaliezaví, ešte aj ten mráz vedia využiť. Pred týždňom zatkla polícia v Brne muža, ktorý sa prezliekol za vodníka a vyberal peniaze od korčuľujúcich detí s tým, že zabezpečí, aby sa pod nimi neprelomil ľad. To je úžasné. Uznáte toto. A dúfam, že to nebolo na zimnom štadióne. No. A dneska jak sproste dávali. Ale problém, on nepočítal s tým, že tam budú s rodičmi. Somár. No. Ozaj, a ľad, ako ľad v nápojoch, to je zdravé? Američani ti dávajú, viete, pol litra. To je trošku nápoj. Trhový mechanizmus, že oni vám predávajú ľad a nie nápoj. No. A ja tak tam bez korčuli, no čo ja tam budem? Ide o to, že či viete, odkiaľ ten ľad pochádza, to sa zvlášť prejaví v takých zaujímavých krajinách, jak je Albánsko, alebo nejaké, nejaká Malajzia. Čo? A môže byť nezdravý ľad nejaký? Fantastické. Áno? No. Uvedie vás do pohybu. To je možno, že niekedy možné použiť miesto športovania, že si dáte z takej vodičky ten ľad, potom budete, vytvoríte možno aj svetový rekord v šprinte. Že by? No dobre, a teraz ešte, ticho, lebo zabudnem. Ešte, káva. Prečo je káva, to je určite nezdravé, to čo je tam, se vinstva v tom, aj špinavé, je to úplne tmavé. To, prečo sa ľudia lepšie cítia, alebo to si len namýšľajú, že sa lepšie cítia, keď si dajú, že to povzbudujú ich to naozaj? No, ten kofeín zapričiní to, že sa nám trošku viacej rozbúcha srdiečko. Áno. Tým pádom zapričiní tento pohyb lepší príliv kyslíka aj tam, kde by ste nemysleli, že kyslík sa dostane. Ja. Vy naraz ožijete a po 20 minútach zase hľadáte nejaký priestor, kde by ste si mohli uľaviť. Áno. Alebo to hľadáte ďalšiu kávu proste. Áno. Mhm. Takže to nemá dlhotrvajúci a možno, že len taký ten ako psychický účinný. Ale tak sú takí experti, ktorí pijú jednu kávu za mesiac a vtedy to ide. Vtedy ich to naozaj povzbudí. Ale po tých 20 minútach musíte vyhľadať nejaký priestor, lebo to je močopudná záležitosť. Jaj, tak, aha. Takže asi tak, no. Aha, tak najlepšie, keď si dáte kávu pred spaním. Isté. No. No aha, a potom áno, nepokojný spánok a tak. A viete, najhoršie, keď tak spíte a teraz sa prebudíte a viete, že káva zaúčinkovala a organizmus žije svojim vnútorným životom. A teraz hovorím, vstanem a idem, no už tak to skoro nezaspím. Nevstanem, zle sa to skončí. No, to je večná životná dilema. To je ten nezdravý spôsob. No ale nezdravý. Vy napríklad pri televízore nevysedávate? Neprepínate? To je tiež, ako sa to papučová kultúra sa kritizuje a ja neviem čo. Nevysedávam, ale ja prepínam. Ja mám telefón pri televízore, taký ten s tou šnúrou, nie mobilný. Vždy sa tak vykloním, telefonujem a ono to zvyčajne dlho trvá, tak vtedy prepínam. Aha. A pozerám, že čo sa deje, vtedy mám na to čas. Aha, a stále nič tam, pravda, prepínať. Ale... Alebo potom, keď nejakú dobrú publicistickú reláciu pozerám, vtedy rád prepínam. Áno. No ja prepínam, ja sedím pri tom a rád v podstate pri televízore, lebo viete čo, ja sa totiž rád zabávam. A tak si aj tie veci nahrávam často, viete? Pozrite si napríklad, čo som si nahral aj minule, no konkrétne včera večer pri správach STV. A samozrejme aj nadaboval, lebo ten zvuk sa nedal použiť. No, no poznáte lepšiu zábavu? Pozrite sa na to. Budem hovoriť veľmi krátko, lebo ako obyčajne nemám o čom. Stále však nie som rozhodnutý, či teraz odídem dverami vľavo alebo vpravo. To je jedno, kade odišiel. Hlavne, že odišiel.
vedel som, že odíde vpravo. Také tom finty používam aj ja na okruhoch. Každý rozmýšľa, či odbočím doľava, či doprava a ja just drb na trávu. Pán Schuster dobre vie, že sa od neho očakáva smerovanie doľava. A tak si povedal, že použije fintu a prekvapí. Neprekvapil. To si ty, Robert. Tak ideme kedy najbližšie na kontrolné nákupy? Ja viem, že to blbosť, ale došla nám vegeta. Zásadne odmietam, že by sme si niekoho kúpovali a už vôbec nie komunistov a odborárov. Mne sa najviac páčia tu naše chodby. Také nemal ani svokor na úve, no kúknite. Už aby boli tie prezidentské voľby, na starý nevydrží tak dlho hrať dobrého. V ústredí našej strany či hnutia, či čo sme to už aj trénujeme, sčítavanie hlasov, ktoré sme už teraz napísali na nášho vláda. No tak sa prekáračky našich dočasne mocných zase skončia tak, ako to už na Slovensku býva. Všetci sa stretnú pred ústavným súdom. Je to, povedzte, je to zaujímavé, alebo dokonca zábavné byť športovým lekárom, lekárom atlétov, futbalistov? Je to zábavné, zaujímavé, niekedy aj poučné, lebo tí chlapci a dievčatá sú také vyvíjajúce sa živé tvory. Mm-hmm. A najmä, keď ste dlhší čas s nimi, v nejakom takom dvoj, troj, päťročnom cykle, a vidíte, jak sa menia, a potom ich vidíte, keď už sa stanú staršími a musia si zarábať aj niečím iným ako športom. Je to veľmi dobré. Ja osobne, keby som nechodil s nimi, tak už som dávno mŕtvy. Áno? No, ja to vždy tak povznesie, dostane ma to do také náladičky, odpočiniem si s nimi, dozviem sa nové veci. A vy a šport? Jak to? Mám ho rád. Á, dobre. No, tak, a k vám ozaj? To znamená, že k vám do ordinácie chodia len športovci, alebo majú nárok aj iní, než športujúci, treba? Každý, kto sa hýbe, aj počítačový expert, ano? Ktorý 8 hodín píše, prebeže... To už lipu ukazujete teraz trošku? Aj lipa, keď ano, 4 hodiny ano. Až 6 hodín cvičí, 16 kilometrov prebehne. To áno? No jasné, aj bundaj, to si odbúcha. Vy toho nabeháte, počúvajte. No. Takže... A potom taký, ty, ako tu predo mnou sedel taký ten host, tak tí jeho študenti a žiaci, čo robia tie baletné špičky a podobné a vyvrtnú si pri tom posilnuté tie klby a čo si budeme hovoriť za tým úspechom. A je tak... veľa týchto problémov, áno, to my nikdy s Petrom nebudeme mať. Ale môžem dosvedčiť, vážení, môžem dosvedčiť, že nielen špičkoví športovci sú objektom záujmu telovýchovného lekárstva. Totižto aj mňa samého to postihlo. Stal som sa objektom, dalo by sa povedať, výskumu, alebo teda pri najmenšom pozorovania. Predstavte si totiž, od chvíle, keď som sem vkročil, dokonca pár minút predtým, odtedy som podrobne monitorovaný. A teraz nemyslím týmto človekom, čo na mňa stále svieti. Ale lekársky, viete, do Petrovho počítača tu plynú údaje o mojom, ja neviem, tlaku a tepe srdcovom a ja neviem, no ako som na to s vnútornosťami, skrátka. V jednom kuse môžete tam sledovať aj môj EKG a tak ďalej. Ten počítač je, dúfam, už preladený na ten diagnostický program. Sedí pri ňom pán Marek Aneštík z Národného inštitútu športu. Na prvý pohľad atlét, už aj na tom, že proste vyzerá dobre, aspoň taký vysoký ako ja, aj keď sedí. Na prvý pohľad atlét, náš výborný 10 bojár, vy máte určite nejak rekord nad 7000 bodov však. 7200, vidíte to? No ja neviem, či by som 18 nazbieral. No, takže je to človek, ktorý sa ešte stále rozhoduje, či bude naďalej reprezentovať Slovensko, alebo radšej už sa tej diagnostike bude venovať. Tu sa to možno dozvieme. Čo? Už som sa rozhodol. Čo? Tá diagnostika. Áno? Tu sa neprehráva tak často, čo? Starnem. No, starnem. Čo vy viete o starnem? No, môžete. Toto ma čaká. Pozrite, jak mi skočil tam EKG. No pozrite sa na to ešte. Tento človek totiž ešte v šatni tu pripevnil na hruď takú škatulku. To nemám nádor, ani nie som taký extrémne vyvinutý. Ja tu mám proste
Na tele také veci, že sa bojím naozaj aj zakašľať, aby... No, ale pomocou toho on teraz tu skúma, ja neviem, čo vlastne to skúma. Čo tam vlastne vidno a čo z toho má divák normálne? Toto je teda EKG, hej? No, to je dolu, táto krivka. To by sme mohli poprosiť doktora Malaviča, aby nám vysvetlil niečo. Povedzte nám, pán doktor, čo z toho vidno? Napríklad, tam to dosť poskočilo. Počúvajte, akože taký, keby o 2 dní infarkt, to tam vidno? Tak hlavne tam je vidieť, či tá elektrika vo vašom čerpadle funguje naplno alebo nie. To je srdce. A tam každá tá rana, ako vidíte tú krivku, tak to tak je to, taká... Aha, to vysoké tam, áno. Taká revolúcia srdcová, pri ktorej sa všetko udeje. Záhadné, áno, elektrický výboj. No ale keby ste tam mali poruchu vedenia, tak hneď to vidíme. No a ja tam nemám nič. Počúvajte, vy ma tu neválte, lebo ja sa aj tak spýtam Traubnera, on mi povie. Traubner vám povie, ale on to má na mozgu. Pripnuté? Ja, nie, ja i tak. Nie, to, vidno tam anomáliu nejakú? Jasnečko. Čo tam mám? Tuto padlo, pozrite. Čo to znamená teraz, ako to išlo dolu? Počúvajte, to vynecháva, to nehovorte, ten sval nevydrží dlho. Čo? Určite ja... nevydrží dlho baterka. Jaj, tak, no to je lepšia správa. No dobre, a teraz, čo to laikovi ďalej poskytne, ten pohľad? Napríklad, no vy hovoríte, že ma monitorujete už od tých, kdy som sem prišiel, tak teraz mi ukážte, čo ste tam namonitorovali a ako tam vidno tie zmeny. Napríklad, som sem vchádzal, hej? To boli také nervy, sú tu diváci, je tu ten pišťanek, prišli kameramani, to sa všetko tu odráža nejako? Áno, máme to tu, takže toto je vlastne srdcová frekvencia, ktorá bola. To je od začiatku, áno? Čiže... Aha, tu bolo nejaké zvýšenie? Je to dosť... Nie, to ma tam naštvali v zákulisí, už viem, áno. Je to dosť vyrovnané, je to tu je to vyrovnané 100. Však. A nikde... Počkajte, tuto mám nejakých... Koľko je to? 100? 110. Ale stále je to v norme. 100... Ja som si tu dovolil uložiť jeden záznam. No. Počas... športového výkonu by sme to mohli nazvať. A to bol ten tanec. Aha, tak to bol tanec, toto. Pozrite sa, toto už ide vážený nad 130, tam, neviem čoho. 130 pulzov, áno, 130 za minútu. Som si myslel, že euro. Dobre. Aha, tak toto bolo vidno, ale tu sa upokojím, pozrite áno, sa. Tu idem do normálu. Áno. Chvála Bohu, Ďurovčík, odišiel. Čiže tam sa ten puls vrátil na tých 100-110. No a čo z toho to vy vybadáte? Čo z toho vy akože máte? Čo na tom vy vidíte také, že tomu športovcovi, že keď je tu v tej dolinke tá krivka, tak čo, treba pilulku? Nie, skôr tí vrcholoví športovci to používajú na to diagnostikovanie toho tréningového zaťaženia, aká úroveň toho tréningového zaťaženia je. Čiže... Mm-hmm. Podľa toho vlastne vieme, v akej zóne pracuje. Dobre, takže povedzte mi teraz vy ako na rovinu, pán doktor, že ako to tam so mnou vyzerá, lebo viete, pozerá aj rodina, aby zbytočne nezačala už ako počítať úspory. Lebo nie, treba povedať, že je to perspektívne, že toto nič nenasvedčuje ničomu. Ja si myslím, že ste len tak ľahučko vzrušený, ano? Asi ako pri manželskom sexe. Mm-hmm. A tam ten výkyv, čo bol, to vám búchal sused na stenu práve vtedy. Ale inak je to úplne v poriadku. No, neviem, no. Susedia... Keď taký ľahko sa rozcvičujete pred tým, aký výkon máte podať, lebo keby ste podali vážnejší výkon, tak to by bolo tam už, ako keď ste tancovali, ale išlo by to na takých 170-180. Mm-hmm. Aj 200. Keď sa zatnete, tak idete aj na 200, o tom som presvedčený. No nie, to som tu mal ešte rezervy. Samozrejme, tie výkyvy to boli z toho, že sa bálo Petra. To nie, že by ako... To ja som mal... neviem, už vám niekedy poskytlo to takú informáciu, že ste zachránili človeka pred niečím, pred nejakou nezdravosťou, alebo pred smrťou nebodaj? Pred smrťou nie, ale keď je športovec v takom predchorobí, že niečo na neho lezie, ešte ani o tom nevie, mm-hmm. tak sa dá tá krivka rozanalyzovať a ešte aj inak zobraziť. Áno. Tam vzniknú také kopčeky, ktoré vám ukážu, že možno, že na neho ide nejaká choroba. Choroba. Nemal som ich tam. Nie, zatiaľ nie. Dobre. To sme ešte neotvorili, to okienko. Uh-huh. No dobre. Takže dá sa mu pomôcť, že sa naloží nejakými preparátmi, ktoré mu
zabránia rozvoju príznakov toho ochorenia, povedzme. A ja som od vás čítal, že napríklad, že teplota, že to je zdravá vec, lebo proste, keď sa zvýši teplota, ja neviem, na 39, tak tam ten mikrob, ten bacil, a ja neviem, aké svinstvo ešte, že to, tú teplotu neprežije, že to sa ten organizmus tak bráni, a že keď my zrážame teplotu, tak chránime toho vírusa. No. Asi tak pravda? Približne. Takže mám sa tešiť, že mám 42? Čo? Podstatné je, že prežijete si tú teplotu v dobrom zdraví. Potom... Nemám ju potlačiť. Bo niektorí hradia ľadové zábaly. To áno, ponor sa do... Podľa... To je prirodzené potlačanie tej teploty, ale keby ste si fakt dávali veľké dávky tablet a mysleli si, že prekonáte tú teplotu tým, že si dáte tabletky a idete sa hýbať, idete do ofisu, idete pracovať, tak to nie je bohvie čo. Pretože tá choroba vás dostane neskôr. No isté, a čo to mám čo šíriť, kde kade si? Ľudia si myslia, že sú náramne obetaví a že zachránia štát alebo čo, podnik, že oni idú. Oni sú chorí, ale oni idú. Tam nič nepodajú žiadny výkon, tam dvakrát odpadnú, nakazia ďalších 14 a sú geroji. Ja som bol chorý v práci. Normálne, no, rozumiem. No. Ja som ešte jednu stránku vášho aktívneho, plodného života nespomenul. A ja si aj myslím, že naša kapela by možno sa vôbec nenahňovala, keby ste tu teraz vybalili husličky, gitaru, zo pár ústnych harmoník, vysypali z igelitky a odpálili pár tých vašich folkových hitov ešte od Rolanda, alebo teraz z klubu F7, je to na Františkánskom námestí. Nerátali ste čo s takouto možnosťou? Radšej v tom klube. Radšej v tom 5. klube. Marca máme 25 rokov. 5. marca, pán doktor, vy dožijete určite. Myslíte? No. A ďakujem. Keď tam uvidíte aj mňa, tak uvidíte, že toto malo dobrý účinok. Takže stále ten slnovrat stále existuje. A čo, jednofázové kvasenie? A jednofázové kvasenie, to je satelit slnovratu. To ako keď ten pristávací modul ide z tej družice na mesiac a potom sa zase vráti, tak to je... Ten krúži slnovrat a od neho odstupuje kvasenie, potom sa zase vráti. Tak som rád, že aj toto vás udržuje pri dobrom zdraví. Jasné. To je pri dobrom duševnom zdraví. Fyzicky je to už horšie, lebo vtedy dýchame všelijaké iné veci ako čerstvý vzduch. No ja som žasol, keď tento človek hral na húsliach a zároveň na ústnej harmonike. To ani neviem, kde zobral tú ďalšiu ruku. Ale to je v poriadku. Vážení prítomní, milí televízni diváci, hodina pomaly uplynula a s ňou vypršal aj pomaly čas na MM Show. Baterka, viete, v kardiopáse aj v mikrofóne pomaly stráca energiu, ktorá mi umožňuje zvuk a obraz a tuším aj pohyb. To viete, človek na baterky dlho nevydrží. Skrátka, preto vás požiadam o malý time out. Za ten týždeň ma dobijú. Nebude to nič príjemné, no ale tak, je to vždy lepšie, ako by ma mali dobiť diváci, viete. O týždeň sa budeme pripravovať na Svätého Valentína a pomaly už aj na futbalové majstrovstvo Európy. Pozor, stále v pôvodnej zostave. Nebude tu už síce Ján Ďurovčík, pán doktor Malovič, ktorých zase treba na iných miestach, samozrejme. Ale nebude chýbať Peter Pišťanek, Marcel Buntaj, tuto Mario Garbera, Paľo Jaňo, ani Peter Lipa, LP Orchestra. Dovidenia o týždeň.